Som strašne rád, že ste sa ho zúčastnili a dúfam, že naozaj prispiejete aj tými svojimi peňažkami k dobrej veci. Práve tu, čo pani moderátorka povedala, pomôžeme ľuďom a tenisu naozaj kam sa patrí. Takže to je z mojej strany všetko. Ja by som chcel ešte raz poďakovať Danielke Hantuchovej. Túto raketu ona práve priniesla z Roland Garros, kde s Rafom sa stretla. Je k tomu všetko dokumentácia, všetko. Takže je to naozaj originál. Jeho raketa, ktorá bola vyťahnutá jeho termovaku, keď išiel na tréning. Takže garancia je nie 100%, ale 1000%. To je všetko z mojej strany zatiaľ. Áno, áno, môžem potvrdiť, že je to Rafova raketa a určite Podpis je? Áno, je tam podpis, môžem to hovoriť. Ale či je jeho? No, určite, že je jeho, určite, môžem to potvrdiť, lebo tento podpis je tam, aj ten grif, určite ten lavácky grif, takto to drží. Áno. Tak určite? Tak určite a dokonca tu je nejaký iný podpis ešte. To si ani nepovedal, čo to je, Braňo? Že to je jeho. Ešte dvakrát, hej? Áno. No tak to je úžasné. Takže dvakrát musíte zaplatiť za to. Vážení, pripravte si dneska neskutočne veľký obnos, áno? Lebo to je ako 2 podpisy na jednej rakete, to nie je taká maličkosť. Po tretíkrát. Dušan, ďakujeme veľmi pekne a poďme. Takže opäť Duško Guláš, rakety v Piešťanoch sa nám rozmnožia, po Serene Viliasovej máme raketu aj na Rafaela Nadala. Ja, Dušan, veľmi pekne ďakujem. Čo k tomu povieš ty sám? Tak ja som rád, že sme sa tu zišli a že sme tu strávili pekný večer a ja si myslím, že o to krajšie, keď pomôžeme aj ľuďom, ktorí tu potrebujú. Takže to je 2-krát alebo 3-krát dobre, takže teším sa na ďalšiu aukciu.